Ahojte, teraz si dáme video na tému prespatia v aute. Ako vidíte, celkom dosť to tu svieti, takže ideme to postupne povypínať. Začneme komou. No tu je len reboot. Sunny Pilot My Power Off. Tu je jediná možnosť vypojiť USBčka. Klimatizáciu som dal na stupeň 1. Ale zdá sa mi, že ten ventilátor je aj celkom hlučný. Chcel by to ešte nejaký nižší stupeň. Že tohto je už potom len vypnúť. HUD display. Ambilight som už vypol. Potom tu máme digitálne späťaky. Dajú sa cez ikonku zložiť. Ale zobrazujú takéto ikony. Aj v užitkovom režime a vôbec to nezhasne. Dashboard má taký režim, že sa dá dať čistá obrazovka. A zreštartujem ho, aby sme si zmerali spotrebu. 1 hodina v noci, skúsim to vydržať do 6 rána. Auto môžeme prepnúť do užitkového režimu. Ďalej jazd displeja, ten už mám znížený. To je potom nejaký bug. Keď sa to odškrtne, tak je to stále na max. Treba s tým pohnúť. Podržaním gombiku na hlasitosť sa vypne displej, respektíve sa dá cez menu. Ďalej tu mám wireless CarPlay, tak ten odstavím ľahko. Ostal mi tu klaster svietiť, s ním neviem čo. A všetky tlačidlá sú podsvietené. Takže klaster asi len niečím zase prekryť ako v Nirovi, ale aspoň už nežiari na 100% jas. Bude to chcieť nájsť nejaký kód, ktorý to všetko povypína. Idem teda spať, uvidíme za tých 5 hodín, aká bude spotreba. Kúrenie som si dal na 23,5. Dobré ráno, už je skoro 6. Ako vidíme, tak kúrenie pri 15 stupňoch vonku je okolo 300 W. No a minuli sme 2,9 kWh. Škoda, že toto výrobca viac nepodporil, aby sa v užitkovom režime napríklad dali vypnúť tie späťaky alebo podsvietenie tlačidiel, prípadne ten cluster display. Ale aj tak ako dá sa to celkom v pohode prekrývať. Auto ani vonku nevydáva nejaký veľký hluk. Vôbec nevidno, že beží. V každom prípade mohlo to byť oveľa horšie. Viete si predstaviť, že by sa tie ambilighty nedali vôbec vypnúť?